Snad hlavné, co chcem počiarknout, několik hlavných myšlenek. Za prvé, celé vyučování o rodině, o manželstve, o děťoch je nesmírně důležité. Bez něho, aj keď se například člověk obrátí a prežije celkom taký horlivý kresťanský život, ale nevyučuje se správně o rodině, tak všetko to, čo tie hodnoty, které se dostaly do jeho života, tak se stratia. A toto je pravděpodobně největší chyba letničného prebudenia v našem kraji. Byl to problém aj v Izraeli. Viete, že mali Izrael, proroci mali špeciálne proroci mali problém s odezdáním hodnot deťom. Nepodarilo sa im dostať správny model rodín, lebo viete, že mali napríklad David mal veľa žen, Šalamún o tom ani nehovorím, ale keď sa pozriete na pravca viery Abraháma, tak zistíte, že on nie, že on tak nerozmýšľal. Jakob sice mal viacero žen, čo spôsobilo veľké problémy v Izraelovi, ale nebola to jeho vôľa, nebolo to tak, že by on chcel viacero žen, on chcel iba jednu, ale dostal sa do takých komplikácií, že potom nakonec skončil s tým, že mal veľa. Takže chcem počiarknúť, že celá téma je veľmi dôležitá, špeciálne, keď sa blíži sviatky Vianoc. Poviem vám pravdu, že veľa ľudí sa na Vianoce poplače, práve preto, že vidí v televízii ten obraz, ako by to všetko malo krásne vyzerať, ako by to malo byť harmonické a u nich doma to nie je. Alebo napríklad človek je osamotený a ani ho nepozvali, povedzme, deti ho ani nepozvú na večeru, tak no vážne, jeden chlapík mi poslal SMS-ku na Vianoce, no úplne tak, no opil sa chudák, no tak, lebo sa mu svedčilo Bohu a ostal na Vianoce sám, tak mi poslal takú SMS-ku, že kde je ten tvoj Boh, keď som sám? No ale pravdepodobne to není vina Boha, je to vina toho, ako on chápal veci v živote. Dalo by sa povedať, čo si zasial, tak si aj sklidil, tak vypil zo pár lahví vína a strávil Vánoce. Potom je samozrejme poslal SMS-ku, kde sa ospravedlňoval, že proste prepadol takej... Ale to chcem povedať, že by tomu neprepadol všedný den, čiže... Všetky tieto problémy sa nejakým spôsobom sa zväčšia, sa zjatria. Čiže možno, že znovu nájdeme Achaba a Jezábel. Miňko, budeš čítať, hej. Od 29. po 32. verš. A Achab, syn Omriho, kráľoval nad Izraelom v 38. roku Azu judského kráľa. A Achab, syn Omriho, kráľoval nad Izraelom v Samárii 22 rokov. A Achab, syn Omriho, robil to, čo je zlé v očiach hospodinových, horšie od všetkých, ktorí boli pred ním. A stalo sa, ako keby mu to bolo bývalo ešte málo chodiť v hriechoch Jeroboáma, syna Nebátovho, že si vzal za ženu Jezábel, dceru Edbála, sidonského kráľa, a odíduc slúžil Bálovi a klaňal sa mu. A postavil Bálovi oltár v dome Bálovom, ktorý vystavil v Samárii. Amen. Okrem toho, čo tento príbeh skrýva za iné oblasti, tak chcem poukázať na to práve, že pri založení manželstva a rodiny tu došlo k veľkému problému a sice zobrali sa dvaja ľudia z dvoch rôznych svetov. A na toto chcem upozorniť, lebo v prípade, že nebudeme uvedomovať budovať kresťanskú morálku, potom budeme prirodzene alebo rodinu, potom budeme spontánne a prirodzene pokračovať v tom, čo není správne, to znamená v tom, čo sme sa doma naučili. A keď sa dvaja zoberú, tak budú produkovať iba to, čo už vo svete je. To, čo sa naučili doma, ako sa rieši problémy, ako sa správa otec, ako sa správa mama. A na to, aby sa to zmenilo, je treba sa správať uvedomelo, lebo ja som došiel k názoru, že keď si zobral, viete, že Achab si zobral Jezábel a boli tam dva problémy, to znamená, že v izraelskom ľude bola vodčia úloha vždycky na mužoch, čiže bolo tam niečo také, ako že muži mali určitú výhodu, napríklad ženy si nemohli zobrať viacero mužov, boli to aj ekonomické dôvody, ale bol to jeden taký dôvod,
aby se neroznožilo smilstvo, tak Boh to zariadil tak, že muž mohol mať viacero žen, musel se o ně starať, musel ich živiť, mal viacero problémov tým pádem a žena tato možnosť nemala. Čiže bola tá určitá mužská priorita. Veľmi ťažko sa o tom hovorí, lebo aj po nedelnej kázni som mal také odozvy, že zase som to postavil jednostranne, že som dal stranu ženám. Ja tvrdím, že nie. Ja iba tvrdím, ako je možné dosáhnuť výsledku a v podstate, keď sa ozývajú tieto hlasy, tak presne hovorí to, že ostáva to chápanie v manželstve, ktoré je vo svete. V manželstve ostáva jeden model, ktorý je ukrutne silný. Ten model sahá k úplne založení ľudstva. To sahá k Nimrodovi. Viete, že Noach mal deti a tak ďalej, ale potom, že Nimrod centralizoval svet a vtiskl do celého ľudstva, bol vtisknutý falošný model o chápaní priorit. Viete, že Nimrodova žena sa volala Semiramis a tá mala zázračné dieťa, sa narodilo po smrti Nimroda, sa narodil Tammuz. Možno, že to neviete, ale Semiramis mala titul Balti. V preklade je to ako? Moja pani. Moja pani. Cudzinecky je to ako? Mea domina, alebo ak chcete Madonna. Čiže keď povieš Madonna, tak to je tento model, ktorý je... To nevymysleli katolíci s Máriou. Na celom svete je jeden obraz, ktorý je, a to je matka a dieťa. Biblický obraz je otec a dieťa, otec a syn. A predstav si dokonce bez svokry. To je úplne niečo iné. A ja som v nedeľu povedal jednu vec. Samozrejme, že to není deklarované. Žiadna žena nepovie, zober si ma a ja ťa zoženem, budem vládnuť nad tebou. Začne sa to spontánne presazovať, lebo opakujem, pokiaľ to nebudeme robiť uvedomelo, potom sa to začne diať. Ja som pochopil jednu vec. Jezabel porobila ukrutné veci, napríklad nechala zabiť Nábota. Poznáte to, hej? Strašné. Ale pochopte, že ona vôbec nemala výčitky svedomia. Ona robila úplne to normálne, ako bola vychovaná. Ona pokračovala v tom, v jej videní veci. To znamená, nastúpila na trón a začala všetky tie techniky, ktoré si prinesla z domu, začala presazovať. Achab nielen, že urobil chybu, že si ji zobral, ale urobil chybu, že sa tomu podával. Preto muž, ktorý je podpantofolizovaný, tak o ňom hovoríme, že je achabovitý. Samozrejme, to je Achab, to je jeho mentalita je Achab. To znamená, že všetky rozhodnutia robia ženy. Čiže ja som upozorňoval na to, že postupom sa to stane. Na to upozorňoval Derek Prince už pred 20 rokmi, že drtivá väčšina všetkých účtov je vedená v Amerike ženami a ženy majú obrovský vplyv. Nie je to dobré, samozrejme aj v Biblii, ja teraz nehovím proti ženám, chápete, žena je iná, žena má inú úlohu, bodka. A keď to prevrátime, tak demokratický svet hovorí napríklad, že v parlamente je treba, aby bolo, ja neviem, väčšia časť žen, že je potreba a tak ďalej. Ja som vravil, nenájdeš napríklad 24, 12 starkyň a 12 starcov. A Ježiš, že mal 6 apoštolek a 6 apoštolek. Bez urážky, proste to je normálne. Biblia určuje, ako má byť postavená rodina a jednoznačne tam hovorí, že zodpovednosť je na mužovi. Áno. A žena sa má postaviť do takej pozície. Samozrejme je tam jedna obrovská požiadavka, aby muži miloval. Je veľmi zvláštne, že není požiadavka, aby žena milovala muža. Prečo? Aj to veľa hovorí. Koľko máte deti? Najväčší chyba, čo sa robí napríklad pri deťom, že koho máš najradšej? Lúbiš otcina? Lúbiš deda? Dedy ho lúbiš? Dúfam, že toto nebudú chcieť vyraziť zo svojich vnukov, lebo je to úplne nesprávne. Je to nesprávne položená otázka, lebo dieťa sa pýta, lúbiš ma? Dieťa má počúvať a nie hovoriť rodičom, že koho viac ľúbi.
Pochopili ste? Je to celé obrácené. A zase rodič nepotrebuje počuť, že ľúbiš ma, potrebuje, že dieťa je počúvne, vtedy je šťastný. Ale keď dieťa nebude mať istotu, že rodič ho ľúbi, bude nešťastné. Čiže rodič musí hovoriť, ľúbim ťa a budeš ma počúvať. A dieťa počúva a keď povie ľúbite, tak je to taký bonus. Tak je to tak navyše, ale není úplne isté, či vie, čo hovorí. Chceš to počuť, tak ti to poviem. No, mucko, tak. Dobre, čiže preto je požiadavka, bratia, aby mužové milovali ženy, lebo Boh ich postavil ako silnejších vo všetko. Máš väčšie svaly a máš väčšiu výbavu, väčšiu silu ve svojej mentalite. To znamená, Boh dal mužovi silu na to, aby vedel prerážať cestu. On má ísť a pobiť sa s nepriateľom. Nemá to tak byť, že keď sa objaví Goliáš, takže zavolá napríklad, Nastenka, kde si? Nastenka. Ja som schválne, lebo určite nejaké meno, keby som použil, tak niekto tu je, no. Cecilka, napríklad. Cecilka, vybav to. Nie. Predstav si, že by Dávid sa takto postavil a uvidel by Goliáša, tak jaj, išiel by do ženského výboru a vybavte to a my zatiaľ ideme na ryby. Dobre, čiže muž a žena sú iní, to uvidíte aj na klipe, ktorý teraz hľadnete. Hej, neviem, či ste to videli, je to veľmi, veľmi zábavné, je to poučné, takže poprosím pustiť. I want to start with men's brains. All right, now men's brains are very unique. Men's mozek muže je velmi unikátní, jeho mozek je totiž tvořen malými škatulkami a máme škatulky na všechno, máme škatulku na auto, krabici na peníze, krabici na práci, máme krabici na vás, krabici na děti, krabice na vaši matku, je někde ve sklepě, máme. Máme všude krabice. A pravidlem je, že krabice se nedotýkají. Když muž o něčem mluví, přijdeme k příslušné krabici, vytáhneme tu krabici, otevřeme ji, mluvíme jen o tom, co je v téhleté krabici. Jasné? A pak tu krabici odložíme, ale dáváme přitom velký, velký pozor, abychom se nedotkli jakékoliv jiné krabice. Omlouvám se, na chvíli mě ovládla moje katolická výchova, ale nejsem katolík, ale když jsem byl malý, chodil jsem do katolické školy. Znal jsem jeptišku, co učila o pekle, jako kdyby tam se tam narodila. Na to nezapomenu. Vlastně to pro mě bylo dobře, byla to dobrá věc. Takže ženský mozek se od mužského diametrálně liší. Ženský mozek je tvořen velkou koulí drátů. A všechno je propojeno se vším. Peníze jsou propojeny s autem, auto je propojeno s prací a děti jsou propojeny s vaší matkou a všechno je... Je to jako internetová superdálnice, jasné? A všechno to pohání energie, kterou nazýváme emoce. To je jeden z důvodů, proč mají ženy sklon si pamatovat všechno. Protože pokud vezmete událost a spojíte ji s emocí, vpálí se vám do mozku a pamatujete si ji navždy. To samé se děje i mužům, jen se nestává tak moc často, protože upřímně je nám to chuť.
Ženy mají sklon se starat o všecičko. A prostě to milují. Jasné? Muži mají v mozku krabici, o které ženy nemají ponětí. Tahle zvláštní krabice v sobě nic nemá. Je to pravda, vážně. Vlastně ji nazýváme krabice ničeho. A ze všech krabic, které muž v mozku má, krabice ničeho je naše oblíbená. Pokud muž dostane možnost, vydá se do krabice ničeho pokaždé, díky tomu může muž celé hodiny dělat něco, přičem vypadá jako po mrtvici. Jako rybaření. A milujem to. Díky tomu může chlap sedět před televizí a dělat. Tvoje oblečení. Samozřejmě z tohohle naše manželky šílí. Vyjedou na vás a křiknou, přestaň. Takhle se nemůžeš na nic koukat. Taky že ne? Go away. Jdi pryč. Tohle už bylo změřeno. Pensylvánská univerzita před lety dělala studii a zjistila, že muži mají schopnost naprosto o ničem nepřemýšlet a přesto stále dýchat. Víte, připojili k ním ty dráty a tak k měření mozkové aktivity a to udělalo... Myslím, že je mrtvý. Vypadněte. Tohle ženy nedokážou. Tohle ne, jejich mysl nikdy nepřestane. A nerozumí krabici ničeho. A z toho šílí. Protože z ničeho žena nešílí víc, nic jí nenaštve tolik, jako sledovat muže, který nedělá nic. Jedno z největších odhalení je pro ženy právě krabice ničeho. Všechno začíná dávat smysl. Viděl jsem ženy, které se ptaly, vůbec nic? Můžu s ním do jeho krabice ničeho? Ne! Proč ne? Protože potom je otevřena. Navíc tam vejdete a začnete. Víš, vážně by to tu chtělo obrázky. Pěkný stoleček tady, pár kytek a... Ne! Nic, vypadni, nechci tu nic. Zajímavé je, jak muži a ženy zvládají stres. Dobře, když je muž ve stresu, to jediné, co chce, je utéct do svojí krabice ničeho. Takhle relaxujeme. To poslední, co chceme, když jsme ve stresu, je promluvit si o tom. Nechceme o tom mluvit, chceme jenom... Prostě proto, že ona z toho šílí.
Žena, která uvidí muže v tom vegetativním stavu, přijde a zeptá se. Na co myslíš? Na nic. Na něco přece myslet musíš. Ne, nemyslím na nic. Ten chlap byl v pohodě, než se objevila ona. Jdi pryč, dobře? Protože takhle zvládáme stres. Prostě... A když je ve stresu žena, musí o tom mluvit. Pokud si o tom nepromluví, její mozek doslova vybuchne. Takže začne. A znám muže, kteří utíkají od svých žen, když tohle dělají. A já se ptám, proč od ní utíkáš? A on na to, protože nevím, co jí mám říct. Sakra, jsi muž, ty nemáš říkat nic. Ona nechce, abys něco říkal. Víte, spousta mužů má pocit, když začnete vyprávět o svém stresu, cítí se povinní to napravit. Jasné, protože tak to dělá muž, vypráví o problémech jen jinému muži. V naději, že ten mu pomůže to napravit. Dobře, ale ona není muž. A když to zkusíte napravit, zabije vás. Jasné. Nechce od vás radu. Nechce, abyste jí pomohl. Chce, abyste sklapl a poslouchal. A pár dám. Správně, jen mu to vysvětlete. Řekněte, ať sklapne. Děkujeme. Tak to byla humorná vložka, takže jdeme se zase věnovat Božému slovu. Tak, kde jsme skončili? Ano, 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 muž a žena je jiný, jako jsme viděli právě, a aj úloha ich je jiná. Nevím, či to je priamo tak, jako nám to ten americký pastor tu vysvětlil, něco možná častočně, ale fakt je ten, že muž je jiný, čo se týká nielen vonkajšejho vzhledu, ale aj mentálnej výbavy jeho světa. A každý má trochu jiné úkoly. Vtedy, keď člověk sa postaví do svých úkolov, vtedy je spokojný, vtedy je šťastný. Muž je šťastný pri určitom správání, žena je šťastná pri určitom správání. Muž je šťastný, keď může viesť veci. Preto jsem vravil, že muž až tak nepotrebuje, že nelúbim ťa, ale potrebuje, aby žena ho rešpektovala, aby nebola proti němu, aby ho neohovárala, aby mu nepodrážila nohy, aby pred priateľmi si neťukala po hlave napríklad, keď príde na ňo a nerobila mu zle. A zase žena potrebuje, aby mala určité prijatie, náklonnosť a preto je napríklad pre ženu dôležité niečo, čo muž vôbec nechápe, a to sú nejaké drobnosti a nejaká pozornosť. Vážne, muž to vôbec nechápe, preto muži to väčšinou nerobia. Hej, že by donesli nejaké také drobné veci a podobne. Pre ženu to dôležité je. Takže prosím vás, pokiaľ na tom nebudeme pracovať, potom budeme správať spontánne. To znamená, budeme iba to odovzdávať, čo nás učí familiární démoni. To je všetko. To, čo je v tvojich hlavách, myslím, že minulý týden jsem hovoril o duši. Odpovedal jsem na tu otázku, to vlastně, čo stále ľudia se hádají, či kresťan může mít démona, kde jsou démoni a tak dále. Najviac démonů je na lidské mysli a najviac je familiárních démonů. To znamená, že robíme to, popřitom si myslíme, že robíme svoje vlastné ušlechtilé rozhodnutia. Nie. Spontánně robíme, riešíme věci tak, jako jsme to uviděli u rodičov. Máme rovnaké gesta, máme rovnaké riešenia a na to, aby se to zmenilo, musíme uvedomele pracovat. Keď se to podarí nám, naše děti budou jednat spontánně správně. Amen.
Preto téma rodiny je extrémne dôležitá a veľmi dôležité je, aby sa nedelo to, čo vidíme napríklad u Jezábel. Je treba hlboko pochopiť tento príbeh, lebo ona nastúpila na trón a úplne spontánne, automaticky začala bojovať proti prorokom, lebo mala ve svojich genoch, donesla si ve svojich genoch nenávist k Bohu, nenávist k pomazání, nenávist k prorokom, nenávist k všemu, čo by mohlo ohroziť a zároveň si donesla pomazanie z temnej oblasti duchovného sveta. Veľmi dobre to cítila. Zacítila Eliáša a chytila jej demonická nenávist. Toto funguje napríklad aj v tom konfliktu na Strednom východe. Sú veci, ktoré máme ve svojich buňkách. Niečo či sme sa narodili. A keď sme sa znovu zrodili, tak viete, že sice duch sa znovu zrodil, ale je absolútne dôležité, aby došlo k premene našej mysli. To hovorí Rímanom 12. kapitola, že premeňte svoje myslenie a jedna z dôležitých premen myslenie je o rodine. Toto není sentimentálna téma, toto je úplne dôležitá téma. Pozrite sa, mám 56 rokov a je mi úplne jasné, že vlastne o čom to je. O čom to je? Zistili sme, že sme žili zle, obrátili sme sa a teraz, na rozdiel od tých prúdov, ktorí sa s tým spokojili, že pochodí po svete a trošku majú nejaké zážitky s pánom, je pro nich dôležité, čo videli a tak ďalej. Nie. Oveľa dôležitejšie je, aby tieto hodnoty odozdať. To je to, čo sme čítali pri Abrahámovi, že Boh povedal o Abrahámovi, tento bude učiť svoje deti ceste Božej. A toto je kľúčové. Čiže nielen, že my sme sa zmenili, ale úplne kľúčové je, aby sme zastavili familiárne kliatby, ktoré fungujú na Slovensku, v Čechách. To je ryzy šamanizmus, ako tu žijeme. Žiaľ, vianočné sviatky slúžia na to, aby sa všetko skriesilo, aby všetky veci, ktorými bojujeme, aby sa všetko pekne posilnilo. Opakujem, na Slovensku žiadna žena nepovie, zober si ma, budem ti vládnuť. Ale v praxi to tak dojde. Upozornil jsem, žena už keď otehotnie, tak se začne inak správať, je veľmi silná, odrazu má veľa energie, veľa hormonov má v sebe, potom keď sa narodí dieťa, tak sa v ní prebudí levica a potom začne následovať to, co tu vtiskla tradícia a sice dominancia a rozhodnutia, ktoré v podstate natláča žena na muža. Viete, ako to bolo s Nábatom? Tam došlo dokonce k tomu, že ona zobrala pečatidlo od Nábata, to znamená jeho razítka. A na veľa miestach sa buďte istí, že toto funguje. Toto sa volá čarovanie, manipulácia. My sa napríklad modlíme, aby sa toto nedialo pri politikoch, lebo pri politikoch je úplne bežné, že ten politik nemusí byť taký zlý, ale má obyčejne nejakú sekretárku. A keď tá sekretárka je ze Sidónu, z Týru, Jezábelová, tak je isté, že k šéfovi sa nedostanú také veci, ktoré by, lebo ona cíti, ona to cíti intuitívne, aj démoni poučujú napríklad, čo má robiť, keď je nejaká kauza. Šéf samozrejme nemá všetko, na všetko čas a takým spôsobom dochází k manipulácii. Chápete to? Čiže je extrémne dôležité, aby sme proti týmto vecám bojovali aj smiešne, ale úplne vážne. Čiže o čo sa jedná? Nechceme vidieť svoje deti nešťastné. Keď neporazíme tieto sily, tak budeme vidieť nešťastí svojich detí, tak, jak vidí všetky generácie teraz, ako to chodí. Zoberú sa, rozvedú sa, potom dieťa, napríklad teraz sú také ako sa to volá, tieto, no, maturitné večerky, Stužková. To je obrovský problém, lebo neviem, koľko detí má normálnu rodinu a má jednoho otca a jednu mamu. A teraz je obrovská hádka, kto pôjde na Stužkovku, kde nepôjde na Stužkovu. Teoreticky by tam boli asi 8 ľudí ako zástupca rodičov, lebo toľko sa toho premlelo, toľko jeden mladý človek má otcov a mám. Takže nechceme vidieť, aby sa toto opakovalo. Otázka je možné to zlomiť? Áno. Vyhráno máme, bratia, pri 3. 4. generácii. Ešte pri prvej generácii je to dobré. Čiže veľmi dobré, ak napríklad sa podarí
že všetky deti slúži pánovi. To je obrovská pícha pre Božého človeka, že vidí, že jeho deti slúžia pánovi. Je pre neho obrovské šťastie, keď vidia, že si to dieťa nebere Jezábel, lebo keď vidí, že si bere niekoho zlého, dospelý človek vie prehliadnúť budúcnosť tých vecí a toto je veľká tragédie. Viete, že napríklad Rebeka, keď videla, ako ho donesl Ezau domu, tak čo povedala? Že na čo mi je život? Upozorňujem, že Rebeka bola pravdepodobne duchovnejšia ako Izák, lebo správne posúdila vec. A Rebeka videla už pri výchove Izáka, pardon, pri výchove Ezau, videla potenciálne problémy, preto je napísané, že Rebeka nemilovala Ezau. Izák miloval Ezau. Prečo? Prečo? Prečo napríklad človek vie posunúť hodnoty v živote vlastných detí? Lebo niečo je, áno, vidí objektívne, dejme tomu, že v živote toho dieťaťa nie je niečo správne, ale na niečoho nachytá. Napríklad, ja neviem, V prípade Izáka to bolo, že donášel mu lahôdky z lovu, takže pravdepodobne celej záležitosť Izák nebyl to, čo Abraham. Abraham je absolútne vynikajúca postava. Na Izákovi, vidíš, aj keď prebral požehnanie, hľadal Boha, tak predsa len jeho úsudok, čo sa týkalo detí, nebol správny, lebo namiesto toho, aby vychovával Ezaua, aby nebol taký divoký, tak ešte naopak k nemu prilnul, lebo veľmi mu chutilo, keď napríklad donesol zverinu, jelenia a tak ďalej. Veľmi sa na tom pochutil, bolo to pre neho také občerstvujúce. Vravel som, že jedlo je veľmi dôležité pre človeka a vie, týmto spôsobom došlo k prehodení hodnot. Takže prosím vás, nie je tak veľmi dôležité, aby sme naštartovali inú kultúru, nie tú hormonálnu alebo tú hollywoodskú, ale vrátili sa k židokresťanskému pojímání toho, ako veci majú fungovať. To znamená, menej dali na tie filmy. To obrovsky tlačí na človeka, napríklad ženy. Ženy sa ako chcú vydať? Chcú sa tak vydať, že horia, nadšené sú, romantické a tak ďalej, zamilované až po uši, a on je až po uši, on príde na bielom koni, ona v bielých šatoch a tak ďalej. Je to pekné, ale je to veľmi odtrhnuté od reality. Toto sa stane pri jednej svadbe a to bude svadba Baránkova. Vtedy to bude, že pán príde ako dokonalý ženich a dokonalá nevesta. Zatiaľ sa na zemi berú pomerne nedokonalí ľudia. Všimli ste si, nie? Alebo si toho všimnú po svadbe napríklad, že milá manželka tak dobre vyzerá a ako je možné, že ráno se prebudí a nevyzerá ako ty ženy z Hollywoodu. Zježené vlasy, ako to je možné, že nie našminkovaná. Napríklad viete, že ten Michael Jackson, on bol stále naličený. Jeden čas mal tú Presleyovú, že? No ona z neho bola nešťastná, ona v živote nevidela odličeného, čiže aj v spálni on mal všetky šminky a stále byl naličený a teraz som odbehol. Existuje další dobrý klip a sice nejaké dieťa bolo v pekle. To musíme rozšíriť, lebo dieťa si nevymyslí určité veci. A jednoho z lidí, ktorý tam videl, byl Michael Jackson. A kričal, a jeho prianí, viete, ako bolo, aby ľudia netancovali, lebo že démoni tancovali podobne ako Michael Jackson. A že Michael veľmi prosil, aby ľudia nespievali jeho pesničky, lebo tak ako skazil svet určitým trendom, viete, že sú trendoví ľudia a tí, ktorí udávajú trend. Michael Jackson bol jeden z nich, ktorý udal trend generácií na XY rokov, dal veľkú výhybku v morálke americkej, tak, že čím dál víc je mučený, čo je pochopiteľné z biblického hľadiska, lebo viete, že každý dostane odmenu za svoju prácu. To znamená, keď niekto niečo urobí a ešte aj po ňom je ovocie jeho práce, tak podľa toho dostáva odmenu. Napríklad apoštol Pavel je čím dál väčší v nebi. Apoštoli, viete, že apoštol Pavel končil pomerne neúspešne. Uvozovky. Čo to je? Sanitka?
nech sa Boh smiluje nad tým človekom. Apoštol Pavel, viete, že veľa si ho opustili, ale teraz je čím dál šťastnejší v nebi. Lebo vidí, že furt sa niekto obráti. A stále sa číta, na základe čoho sa obráti? Na základe, že čítame Apoštol Rímanom, napríklad 10.90. Lebo je napísané, kto uverí Pána Ježiša, že ho Boh skriesil z mŕtvych a vyzná vlastnými ústami, že Ježiš je Pán, bude spasený. A toto na celom svete sa číta. A Apoštol Pavel je väčší, jeho odmeny sú väčšie. Zajímavé, nie? Čiže vidíte, že to, čo zanecháme do budúcna, akú stopu, aký podpis necháme v dejinách ľudstva, to podľa toho budeš väčší a väčší v nebi, alebo nedaj Pán, že by se týkalo niekoho zatratenie. Takže ja to zhruba poviem asi tak, že muž má určité vodcovské postavenie. Toto není proti demokracii, nejdem to opakovať. Dobre to pochopte. Muž má určité vodcovské postavenie, bodka. Potom je veľmi dôležité, aby žena, keď sa narodí dieťa, nezneužila tú silu. Žena má v sobě obrovskú silu, žena je tiež silná a je dobrá na dlhé trate. Podobne napríklad, ako Dalila zničila Samsona, to byl jiný hrdina. Tak ho umárala. Čiže ešte jednu radu vám dám, prosím vás. Mužovia, robte si priateľky z žen, pokiaľ sú mladé. Lebo muž napríklad, keď to ty preženeš ze svojou autoritou a prídeš domov a povieš, čo povedal pastor, potom by som ja prišiel odmeny, keby si to takto zneužíval že vravel, že ja som pánom domu a tak ďalej. Áno, žena počula kázeň, ona sa podriadí. Ale buď si istý, že pokiaľ to neurobí rada, tak bežíš ďalej. A okolo tak po 20 rokoch sa situácia zmení. Neviem, či viete, čo hovorím. Viete, čo hovorím, či nie? Amen, vieme, čo hovorím. Samozrejme. Na začiatku je veľký hrdina. Budeš ma počúvať tak ďalej. To sa všetko zmení, lebo žena má obrovskú silu. Muž sa unaví, muž je dobrý tak ako lev. Vybehne chvíľu, ale keď mu obeť ujde, tak... Viete, že... Lev spí väčšinu dňa. A není náhoda, že antilopy naháňajú levice. To viete. Ale zase je pravda, keď levica uloví antilopu, první, kto do ní zahryzne, je lev. Vidíte, všetko je múdro. Lebo čo sme čítali, že príroda vyučuje veľa múdrosti. Asi tomu budete veriť, ale žena je dar od Hospodina. To hovorí Božie slovo, vážne. Keď sa niekto Bohu lúbi, tak mu dá dobrú ženu. A zas naopak. Achab musel veľmi musel hrešiť, keď dostal ešte navyše, ešte ku všetkému, ale to je tak, že hrešil a ku všetkému tomu Boh povedal, dobre, tak taký ty si hledač Božích pravd, tak ti dáme jednu fantastickú ženu. Podľa môjho názoru, v prvej fázi sa úžasne tešil. Nie? Mohla byť pekná, mohla byť pôsobivá, bola z kráľovského rodu. Brzo ho to prešlo. No, takže... Kto nájde statočnú ženu chrabrú, lebo jej cena je ďaleko nad perly, srdce jej muža jej dôveruje a koristi nie je tam nedostatku. Robí mu dobre a nie zle po všetky dni svojho života, hľadá vlnu a ľan a dobré, pracuje... Nie? Už tento verš je fantastický, predstav si. Že robí mu dobre a nie zle. To je čo? Prečo to tam je? Prečo tam nestačí, že robí mu dobre? Prečo ešte Svätý Duch musel pripísať a nie zle? Lebo sa to často deje. Že buď, je veľa kombinácií. Robí aj dobre, aj zlé. Niektorá robí iba zlé. A Božia žena robí iba dobre, nie zlé. Takže nech ťa Boh požená takou ženou, ktorá robí iba dobre, nie zlé. Viete, sú niektoré ženy, ktoré robí aj dobre. Že napríklad navarí, hej. Uprace, hej. Ale potom trápi muža, ako napríklad tamta žena,
že keď padne do svojej krabice, tak ho ide umárať. Ale nie, dobre, to sme trošku... Robí mu nezle, tak. Ďalej, 13. Hľadá vlnu a ľan a pracuje so záľubou svojimi rukami, je ako kupecká loď, zďaleka dováža svoj chlieb, vstáva ešte za noci a dáva pokrm svojej čeladi a to, čo patrí svojim dievkám. Pomýšľa na pole a berie ho a s plodov svojich rúk sadí vinicu, prepasuje silou svoje bedrá a posilňuje svoje ramená. Zakúša, že je dobrý jej zárobok, ani v noci nehasne jej svieca. Svojimi rukami sahá po praslici a svojimi prstami drží vreteno. Svoju ruku otvára chudobnému a svoje ruky vystiera k biednemu. Nebojí sa za svoju čelad snehu, lebo všetka jej čelad je zaodiatá v purpure dvakrát farbenom. Robí si pokrovce, kment a šarlát jej odev. Jej muž je známy v bránach, keď sedáva so starcami zeme. Robí drahé plátno a predáva opasky, predáva Kananejcovi kupcovi. Jej odev je sila a krása a smeje sa budúcemu dňu. Svoje ústa otvára múdrosti a zákon milosti je na jej jazyku. Dozerá na chod a mravy svojho domu a nie je chleba lenivo a zahálky. Jej synovia povstávajú a blahoslaviajú i jej muž a chváliu. Mnohé vraj céry si zmužile počínali, ale ty si ich prevýšila všetky. Ľúbeznosť je klam a krása márnosť. Žena, ktorá sa bojí Hospodina, tá bude chválená. Dajte jej z ovocia jej rúk a nech ju chvália v bránach jej skutky. Amen. Jezábel možno, že bola lúbezná, že? Ale potom zvyšok bol klam a krása. Čiže bratia, ne, sestry, urobte jedno prehlásenie, že som bohabojná žena, bojím sa Hospodina, preto som dobrá žena. Amen, to stačí. Viete, to je strašné, keď máš kanibalku doma, to je hrozné. Lebo ja som napríklad v nedelu som povedal, že manipulácie sexem, že to je ponižujúce napríklad, keď muž príde k žene a ona mu povie, že stále mu bolí hlava, celý rok jej bolí hlava a tak ďalej, tak pre muža je to ponižujúce, ale potom som prišiel na to, že o to práve sa jedná. Jedná sa o ten skrytý boj, že kto je vyšší, kto je dominantný, kto je silnejšia osobnosť a tak ďalej, nech je to vzdialené od nás. Preto hovorím, že uvedomele treba niektoré veci zapierať v sebe, lebo spontánne človek vie, každý človek vie bojovať, naučil sa to, také tie intrigy, ťahy, skryté veci, poznámky a podobne. Treba to v sebe zarezať a uvedomiť si, že k ničemu to nie je. Takže snad poviem toto. Za prvé, muž musí byť silná vočia osobnosť v živote. Druhá vec je, žena nech sa nedopustí tej chyby, že toto chce zničiť, špeciálne, ak sa narodí pár detí. Lebo úkoly sú náročné, treba, aby rodičia byli jednotní. Čiže to, že sa narodí deti, tak netreba zneužiť na to, aby muž stratil svoju pozíciu, lebo sa to deje. A za tretie je treba rozumný prístup svokrovcov. Viete, keď povie svokra, tak už sa všetci smejú, lebo to je niečo také. Nemusí to byť, keď je Božia svokra a Boží svokor. Napríklad sa robila ďalšia chyba, ja som povedal, že treba dať pozor na vplyv starých rodičov a v cirkvi bolo to, že ja som povedal, že treba obmedziť vplyv a došlo k tomu, že bohabojní ľudia, prvá generácia, ktorá bola prelomová, tak nakoniec sa dožila toho, že vnúčata nedostanú, lebo by mohli byť špatný vplyv, veď buďte normálni. Generácie budú hovoriť, že o tom, že tak, jak je Boh Abraháma, Izáka, Jakoba, tak naše deti budú hovoriť Boh Abraháma, Izáka, Jakoba a môjho otca Jozefa. Chápete to? Tak to je. Lebo Jozef je prelomová generácia a Marcel je druhá generácia. A Marcel zdedil vieru vďaka tomu, že Jozef sa obrátil a prelomil náročné veci v živote. Napríklad robil rejky, robili úplne veci inak, ako byli naučení a uvedomile s tým bojoval tak, aby ďalšia generácia to mala ľahšie. Čiže treba vplyv svokrovcov, aby bol veľmi, veľmi rozumný. Je to možná ťažké. Lebo máme rádi vnúčata, nejradšie by sme ich smágali od rána do večera, ale nechceme zasahovať do rodiny, preto je treba veľmi rozumne. Hej. Není výhovorka to, že ale mama mi pomáha. Už ja viem, je treba pomôcť, ale
Treba to robiť rozumne. Určite pravidla napríklad, ja nemám kľúče od bytu mojich, nie, na čo? To není tak, že hoskedy tam prídem. Nie. Možno, že by povedali, dobre, nám to nevadí, ale není to správne. Další vec, neprídem tam neohlásený, aby som išiel dnu. Normálne sa nahlásime, že prídeme, vy príďte a tak ďalej. Nie, že tam vtrhneme 12-krát za týden, to znamená ráno aj po obede. Nie, ale to je to bežné úplne. Treba deti nechať tak, aj nech aj trochu plávu, nech sa aj trochu topia, nech aj trochu sa otrkajú a tak ďalej. Samozrejme, my im v tom pomôžeme, ale tá pomoc je niekde inde. Dobre, 5 stĺpov, ako stojí rodina, hej? Našiel som 5. Za prvé, pobožnosť, za to je zodpovedný muž. To znamená, všetci ideme do zboru, duchovná stránka, čiže nie, keď prídeš domov, tak bezkrvne zobrať ten ovládeš do ruky, ale treba sa aj venovať ešte deťom, venovať sa rodine. Je to dobré. Nikdy sa nenaplní to, čo chceš, keď budeš pozerať 4 hodiny televizor. Keď nebudeš, naplní sa určité veci vo viditeľnom svete. Určitým spôsobom prebehne život a aj ďalšie deti. Druhá vec je komunikácia. Tretia vec je jedlo. Jedlo, spoločné jedlo, veľmi dôležité. Náročné jedla, čiže nie len bagety a tak ďalej. Vážne, oplatí sa to. Je dôležité, aby aj muž to vedel oceniť, hej? Že ďakujem, lebo manželka sa na tom realizuje celé do obedia a muž to je schopný zjesť za pol minúty tým, že sa zohne na tanier a nie na tanier, rovno nad hrnec. Nie, treba dostojne a tak ďalej. Peniaze, čiže jedná sa o budování financií. Povedal som jednu vec, že je veľmi dôležité, aby keď sa chceš vydať, alebo oženiť si, priznal, či máš dlžoby, alebo nie. Lebo to je obrovská rana. Ja vám poviem jednu vec, ktorá ma úplne šokuje. Nik Vujčić sa žení. Krásnu ženu. No neznáte. To je kazateľ, ktorý nemá ruky a nohy a má úspech kázania evangelia porovnateľný s Bonkem. Milióny ľudí sa obracia, lebo vidí niečo nadprirodzené. Sice človek, ktorý z politickej stránky je odsúdený k depresii, k horkosti, nemá ruky ani nohy. Má iba také dve malé nožičky, ktorýma sa pohybuje po pulte. Čiže musia ho doniesť na pult, pripnú mu ten mikrofón a on dáva ľuďom nádej. A ľudia plačú, lebo vidia, že dejme tomu nariekajú nad svojimi vlastnými problémami, sú z toho nešťastní a pak sa pozrú na neho a dajú sú pár facek, lebo si povedia, že čo sú moje problémy proti mu a on sa žení. Čo na to povedať? Je to extrém totálny. Ale prečo nie? Napríklad viete, že Johnny Erickson Tada sa vydala, Jenny Erickson-ová tú knižku poznáte, lebo jeden muž proste sa do ní zamiloval a zobral si ji s tým, že sa doživotne o ní bude starať. A funguje im to doteraz, vďaka pánovi. Čiže ja nie som proti tomu, aby sa stalo nemožné, ale nech je to čestné. Nech ľudia si uvedomí, že tak a tak samá vec. Áno, mám také záväzky alebo takú chorobu a chceš si ma zobrať aj s týmto. Neodpovedaj mi hned. Zober si na to nejaký čas. Modli sa. A keď áno, tak do toho ideme. Ale potom, prosím vás, nikto nepríde a nepovie, že máme taký problém. Tak moje odpovede, ale vy ste to vedeli. A dokonce ste sa ma pýtali na to a ja som upozornil, že áno. Bude to náročné, ale ste dospeli, viete, do čoho idete a láska toto vie prekonať. Ale uvedomelá láska, nie tá hormonálna. Nie tá z Hollywoodu. Tá z Hollywoodu ťa naučí jedinú vec, že si zobereš takú krasavicu a keď budeš na toto mať návyk, že na krásu a na klam, potom napríklad žena stratí tieto povodné tvary, trochu pribere a tak ďalej a budeš znovu hľadať nejakú krasavicu hollywoodského typu. Nie, nie. A žena bude nešťastná.
povie, že prečo si mi to urobil, dala som ti deti a tak ďalej, dala som ti mládi, oškaradila som pri tebe, stratila som, no pravda, no lebo to tvary sa menia, no tak ja neviem, po piatich deťoch samozrejme, že to je vidno aj na ostarla som a ty teraz si urobíš takýto podraz. Preto Boh v Malachiáše vyčítá Izraelom toto, nešlachetnosť, že opustil si ženu svojej mladosti. Toto je jeden z největších podrazov, lebo toto je záležitost, ako by som to povedal dobre. Keď budeme hledět podle hollywoodského, to není z Hollywoodu, toto je od Hitlera mezi náma. Hitler zavedl rasismus, to znamená, čo je pekné a čo není pekné. Keď budeme pozerať na to tými... Napríklad, keď niekto príde z Brazílie, viete, ono tam veľmi Hitlerom neboli ovplyvnení, oni nechápu, aký máme peknometer. Že žena má určitým spôsobem vyzerať. Oni to vôbec nechápu. Napríklad, čo bola v Poprade tá dvojica, ako sa volali? Williamsovci. Videli ste, tam oni boli úplne rozdielní. Tam bol výškový rozdiel veľký a bolo vidno, že sa majú radi, lebo oni nemajú v hlave to, že ako má napríklad človek vyzerať, koľko má, aké má mať miery, ja neviem, aké sú dokonalé miery, ja na to viem povedať, 100 na 100. Je to dokonalé? Je. Sú to kulaté čísla? Sú. A ešte storočný v tomto stave? Nemá chybu. Čo tým hovorím, že tam je úplne iné. Brazílec ti povie, že každá žena je pekná. Tá moja je pekná. Ty povieš, že nejaká veľká. Je pekná. Je malá, je pekná. Všetky modelky teraz sú anorektičky. Lebo prišla jedna žena, ktorá úplne pokazila normálne vnímanie o kráse, ktorá bola úplne protipol napríklad v estonickej Venuše. A... Všetko pokazilo. Čiže nedajme sa, bratia. Nedajme sa. Ak tu máš ženu, tak ti zober okolo pleca, povedz, si, pre mňa si krásná. Máš dokonalé všetko. Kde sme skončili? Peniaze? Áno, peniaze. Čiže ja o tom hovorím, že obidvaja sú povinní na to, aby všetko fungovalo. Obidvaja sú povinní pracovať na hodnotách. Je zaujímavé, koľko vecí sa o tom dá povedať. Napríklad, všimni si jednu vec, že v Kráľovskom... Prečo celý svet pozeral na svadbu princa Williamsa? Prečo? Nerozmýšľali ste o tom? Nerozmýšľali. Lebo tam je strašne dôležité, kto si koho zobere. Prečo? Prečo? Lebo majú 20 miliard majetku v librách. To je ich majetek. Tam vôbec ne, a navíc je to kráľovská rodina. Tam vôbec není jedno, kto si koho zobere, lebo keby prišla Jezábel na trón, tak aj 20 miliard vie utratiť. Viete, o čom hovorím? Čiže hovoríme o hodnotách. Hovoríme, keď sú hodnoty, tak preto sa veľmi skúma, koho si zobere. Napríklad vidíte, že nechcú dať toho Charlesa za krála. Pravdepodobne nebude králom. Lebo nelúbi sa. Rozviedol sa. A tí ľudia, ktorí držia hodnoty, na to povedia, že nie, chceme iný model, chceme iný vzor, chceme niečo iné. A ja vám poviem, tá Middletownová, to je skutočne vynikajúca ona osoba. Videli ste? Keti sa volá, že? Je to čistokrvná židovka medzi náma. Čo to znamená čistokrvná? To znamená, že mama je židovka a že oni to napísali tak opatrne, že jej starí rodičia boli, po mame boli židia. Čo to znamená? Že jej mama byla židovka. A podľa pravidel od Nehemiáša, viete, že biblické rodokmene sú po otcovi, že? Ale keď ľud začal smilniť, tak sa zistilo, že istá iba matka a že si brali cudzozemky
ale čiže nevedelo se, či náhodou ozaj toto je otec, takže podle židovského práva, kdo má židovku matku, tak je žid. Je oficiálně zapísaný jak žid, aj keby bez hledu na to, či otec je žid, alebo není žid. Čiže Middletownová je potenciálně na královském tróně zasadně židovka. To by bylo velice milé. Je to zvláštné. Děti budou židia. Prosím? Děti budou židia. Děti budou židia. Nech je požehnané jméno Pána. Vidíte, že všechno děje. Musíme zanechat všetkých těch myšlenok, že chytneš na diskotéke nějaké děvča, čím viac, tím lepše za jeden večer a hádám, z toho něco bude. Nebude. Bude. Tragédia velká. Ještě vám povím, co třeba odozdat děťom, hej? Kolik chcete vědět? 2. Korinským 12.14. Hľa, toto už po tretie som hotový prísť k vám a nebudem vám na ťarchu, lebo nehľadám vašich vecí, ale vás, lebo nie sú povinné deti zhromažďovať poklady rodičom, ale rodičia deťom. Amen. Čiže Amen. Ak ste postrehli tému, je to, ako majú veci vyzerať. A prosím vás, nepovedzte, že to není rozumné, lebo ve svete to úplne chaoticky funguje, všelijako to funguje. Nie, ja hovorím aj z toho, ako rozumím písmu, aj z toho, ako som pochopil, ako funguje život, je, že rodičia niečo zdedia od svojich rodičov. Toto zveľaďujú nepremárne. K tomu pridajú a toto odozdajú svojim deťom. Čiže rodičia sú povinní zhromažďovať deťom. Ak to robíte, je to správne. Ak napríklad si šetril deťom, je to správne. To není nič na výsmech, je to úplne normálne, je to správne. Najideálnejšie je zanechať nemovitosti, napríklad byt aspoň pre dieťa, lebo dneska, keď sa majú mladí brať, tak je veľmi ťažké, je to pre nich nedosiahnutelné, ale pre rodičov to není nedosiahnutelné, lebo z generácie na generácii by mali nemovitosti pribúdať. Investujte do nemovitostí. Ešte asi pôjdu nižšie. Čiže kupujte a napríklad úplne bežné je, narodí sa dieťa, tak začnú sa rodičia starať o to, aby malo kto bývať, lebo ďakujem pekne, samozrejme, že to je náročná vec. Takže toto treba deťom zanechať. V strednej vrstve zanechávajú aj iné hodnoty, napríklad umelecké diela, starožitnosti, obrazy, to sa tiež nepredáva, to sa dedí z generácie na generáciu a má to čím dál väčšiu hodnotu. Čudné, že? Vôbec tak nerozmýšľame. Celý svet ale tak rozmýšľa. Socializmus nám nadial takú paseku, že ja som si fakt myslel, že za 20 rokov to bude za náma, nie. Tuto to všetko máme v hlave. Príklad vám poviem. Napadlo ma, že by sme založili farmu. Revolučná myšlenka, že? Bombová myšlenka. A potom mi někdo povedal, že keď půjdeš cez Rakusko, tak celé Rakusko-Švajčarsko je farma vedle farmy. Tam není ani jedno miesto, meter štvorcový nevyužitej pôdy. Všetci pracují na pôde. A je to normální životní štýl, že sú rodiny, ktorých baví polnohospodárstvo, mají farmu, zamestnají tam ľudí, mají krávy a tak ďalej a tak ďalej. Pozri se na slovenské celiny. Prečo? Lebo ľudia to nechcú robiť. Tu je to úplne revolučná myšlenka. A moja otázka, ve Švajčiarsku sú nejaké iné podmienky? Nie sú tam Teska? Sú tam Teska. Ale aj tak pôda je obrábaná, lebo toto sa odávalo z generácie na generáciu. Jedna sestra mi vravila, že chcela kúpiť pozemok od suseda. Viete, čo jí povedal? Pôda sa nepredáva. Zajímavé, nie? A hovorí, na čo vám to tu je? Taká záhrada. Ona povedala, nie, to mám po otcovi. Otec to má po otcovi. A na čo vám to je? Na nič, ale to je naše. To je naše dedictvo, pôda sa nepredáva. Zrovna tak je to aj z určitým, hovorí sa tomu rodinné stříbro, že? Sú také veci, ktoré sa nepredávajú a ktoré nadobúdajú obrovské hodnoty z generácie na generáciu. Ak sa to v tebe búri, tak pravdepodobne, ak napríklad povieš, že chcel som sa dneska naplniť Svätým duchom, prečo hovoríš v takých veciach, tak myslím si, že nie si dosť súci na naplnený Svätým duchom, lebo keby si bol, tak pochopíš, že toto je od Boha, tento systém. A to, že to súdruh Lenin so súdruhom Stalinom a Marxom svými ideológií úplne rozstrieľali a že undergroundoví cirkevníci to ešte dorazili, není náš problém. Poďme to urobiť ináč.
Amen. Odozdajte mi. Čiže čo treba odozdať majetok? Áno. Malé deti by mali teraz povedať. Wow! Tak, otci, dobre, dobre, choď do roboty. Vzdelanie. Jaj, vzdelanie. Vzdelanie aj zbytočné. Ja vám poviem, aká je choroba detí dneska. Im pripadá klasické školské vzdelanie ako zbytočné. No mne tiež pripadalo, priznám sa. Teraz by som bol veľmi rád, keby sme poskytnuli deťom vzdelanie. Prosím vás, snažte sa, aby deti absolvovali klasické vzdelanie. To znamená, že sa naučí veľa, veľa vecí, o ktorých budú hovoriť, že sú zbytočné. Tieto zbytočné informácie totiž z nich urobí ľudí. Ich dušu posilnia a na tieto informácie budú môcť oni potom vedieť vešať ďalšie informácie. Je taký jev, ktorý sa volá multiplikácia, to znamená, keď sa nejakú vec dozvieš, tak ďalšie veci už sa potom, napríklad kto vie jazyky, napríklad Daniel Šober, už ľahšie sa učí ďalšie jazyky. Výchova samozrejme, tu patrí aj bontón a poslušnosť. Bratia, musíme, je to lepšie. Nech deti sú vychované, poslušné, bude to na našu radosť. A buďte si istí, že to je na radosť Bohu. Tak ako o tom hovorím, tak toto sú Božie myšlenky. Takto keď to bude, tak budeme na Božú čest. Ako sa podarí zachrániť rodinu v spoločnosti, neviem. Viete, ako to vyzerá. Dobre, takže a další veci, prosím vás, kľúčová. Nech sa dobre ožení. Nech sa dobre vydá. Za toto sa modlite už od narodenia. 25. kapitola Genesis. A keď vyrástli chlapci, bol Ezau mužom, ktorý sa rozumel lovu, mužom poľa, a Jákob bol prostý muž a býval v stánoch. A Izák miloval Ezava, pretože jedával z jeho lovu, a Rebeka zase milovala Jákoba. A raz uvaril Jákob váru a Ezau prišiel z poľa a bol ustatý a zomdlený a Ezau povedal Jákobovi, nože mi daj zhltnúť z toho červeného tu, lebo som hladný a zomdlený, preto nazvali jeho meno Edom. Ale Jákob mu povedal, predaj mi dneska svoje prvorodenstvo. Ezau povedal, hľa jednako idem zomrieť, načože mi je prvorodenstvo. A Jákob povedal, prisahaj mi dnes a hneď tu, a prisahal mu a predal Jákobovi svoje prvorodenstvo. Vtedy dal Jákob Ezavovi chleba a šošovičnej váre a jedol a pil a vstal a išiel a tak pohrdol Ezau prvorodenstvom. Veľmi rýchlo, čas sa míňa. Čiže bol tu problém dvoch bratov. Čiže dvaja sa narodili v kresťanskej rodine, by sme povedali. Jeden o všetko prišiel, jeden všetko získal. Získal ten, ktorý mal menej šanci, to znamená druhorodený. Prečo? Na adresu Ezau môžeme povedať niekoľko negatívnych hodnotení. A poprosím, aby ste to zobrali vážne, aby ste si to všimli, lebo napríklad Izák to vážne nezobral. Z dôvodu, ktorý som povedal, a síce, že rád jedol, oblúbil si Ezaua, aj keď videl, že jeho pobožnosť alebo jeho chovanie není také, čiže Ezau bol divoký človek. Bol mužom lovu, bol mužom pola. Keď sa povie pole, to znamená svet. Bol sveták, ťahla ho do sveta. Chcel žiť tak, ako ostatní, pretekal sa. Dneska by sme povedali, tak možno, že to bol taký chalan, chtiel nejak Harley Davidson, rád chodil na diskotéky, rád, lebo viete, oni boli majetní ľudia. Abraham bol veľmi bohatý, ostalo bohatstvo v rodine, čiže chcel byť veľmi také dieťa, zlaté dieťa, také proste, čo si užíva, chcel byť zaujímavý, bol lovec, rád naháňal, ľúbil vzrušenie. Takto by sme to povedali. Dejte si na to pozor. Veľa detí takto rozmýšľa. Je piatok večera a nebude doma ani za nič, lebo on musí byť na diskotéke. On musí byť in. On musí byť vo veciach, proste, ktoré ho zničia. Ja to nechápem, rodičia zavrú oči a povedia, ale tak nech si užije, ale nerobí nič zle a tak ďalej. Rebeka pozrela asi tak na tú vec. Všetko to, čo sme robili, všetky tie hodnoty, to, čo sme sa vydali, požehnání Abrahámovo, požehnání Izáka, všetko to ide dole vodou, lebo prvorodený je golem. Golem je nadávka v Izraeli. To je známe slovo, ale znamená to, že není normálny. Pre Ezau byly normálne hodnoty, ktoré ona zastávala, veľmi nudné.
Deti povedia, že kresťanský život je nudný. Ste normálny. Čo je, povedzme, čo je zaujímavejšie, ako slúžiť Ježišovi, ktorý je oslávený. Áno, je nudné robiť oblátky a robiť tie ceremonie, tie somariny všetké. Ale niekto mi nepovie, že je nudné modliť sa za chorých, alebo že je nudné očakávať na Pána, hľadať Boha, byť v Božích veciach. Čo iné je rozumnejšie? A ten ťah do sveta treba proste zabiť. Toto je z tela, toto je z pola. Že musím byť tam. Ja vám poviem, však bol som tiež taký, ja som si myslel napríklad, keď večer som nebyl s mládežou, v krčme u stolu, že niečo mi strašne ujde. Koľký viete, o čom hovorím? Prišiel som tam za týždeň a zistil som, že taká istá debata, ako bola pred týždňom, sa to premiela, čo bolo nové, niekto hral niekde hokej, niekto s niekým nejaká známosť bola, nič nebolo nové, žiadna hodnota tam nebola, nič, všetko bolo na zničenie. Mimochodem z toho povstal Hitler z takejto kultúry, lebo prišiel tam a začal tliapať svoje somariny a v mnichovských pivniciach, v Mnichove začal. Viete, Nemci, oni sú také stádovité tvory. Čiže oni potrebujú takú obrovskú pivnicu, tam byli tisíce ľudí, oni sa potom chytnú za pleca a takto všetci spievajú Deutschland, die Brales napríklad. A prozit. Áno, trochu som odbočil. Takže treba proste toto utlmiť. Potom je napísané v Židom 12, že Ezau bol smilník, čo je veľmi zaujímavé. Keď sa pozrieš na Bibliu, tak totiž nikde nevidíš, že by Ezau zosmilnil, ale písateľ Židom v 12. kapitole hovorí, že Ezau bol smilník. Prečo bol smilník? Ja tvrdím, že všetci deti, ktoré takto sa správajú, skôr alebo neskôr budú smilniť. Skôr nebo neskôr. To je, nebuďte naivní. Veď viete, že proti sexu sa ťažko bojuje, aj keď si pobožný a zaviazaný. A čo si myslíte, že keď dieťa není pobožné, napríklad niekto povie, že podľa mňa má chlapca, ona, ale že prečo? A ja pán, prečo nie? Aký ona má dôvod nemať? Aký má dôvod potláčať sebe tieto pudy? Aký má dôvod? Pôjde na diskotéku, feromónov tam je plno, pripije sa. To sú také malé mušky, čo lítajú vo vzduši. Čo pôsobí na mozek človeka. A robí také veci, ktoré by bez feromónov nerobil. Také motýliky sú to. Kihraba kašaraba. Povedz, nech ma Boh chráni. Nech ma Boh chráni. Dobre, výsledok bol, že tak ako žil, tak sa aj oženil. Takže ak sa nechceš pozerať s plačom na konec tvojho miláčika, veď to je strašné. Viete, čo ja vidím? Miláčikovia, detičky, ktoré boli najlepšie, to je veľmi veľký paradox. Tie najlepšie deti, ktoré som poznal z besiedok. Najlepšie básničky vedeli rozprávať. Ten chodil k baptistom, tam byly také vzorové deti a potom tam byly také deti, také normálne. To znamená, že by bylo treba ich lomiť. Tak je veľmi zajímavé, že tieto, také tie, čo boli ten najvzornejšie, sa úplne skazili. A tie, čo boli také normálne, čo z nich všetci nebyli úžasnutí, že aké je to geniálne dieťa, ale byly také normálne, že boli aj protivné a neboli chutné napríklad tie naše deti v nedelu. To bolo fantázia, nie? Podľa mňa tam nikto nevyčuhoval, že by bol taký niekto, bol taký pobožnejší, niekto menej, lebo videl som, že každý si hledá životný priestor, napríklad malý Helexa. Vedľa neho byl jeden brat z besiedky a prišiel jeho otec. A teraz ja som videl strašne, ako mu záleží, jeho otec nechodí bežne do zhromaždenia. Stále pozeral, či pozerá otec. Byl šťastný. Potom byl ten kobovský tanec. Vieš čo, just na nej nevyšiel klobúk. Tak mi ho bolo ľúto, vravím si, no dobre. Tak chcel zatancovať pred otcom ten tanec, čo bol na záver. Ale postavil sa do životného priestoru najstaršieho Helexu.
ten je vychovaný, lebo sú doma traja, čiže on sa musí pobiť o životný priestor. Ja som akorát vedel, že na neho pozrel tako... Postavil sa pred neho a tak ďalej. No, čo tým chcem povedať? Že verím, že z tých detí niečo bude, lebo sú normálne, sú také, že v nich treba zarezať tento ezauský syndrom, špeciálne sa jedná o pubertu, dobre? Čiže je nádherné, keď deti chodí do besiedky. Dôležité je, keď má 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, potom už to je celkom dobre. Čiže toto treba prežiť. Takže moja otázka, ešte prečítam. Hej. A Ezau bylo 40 rokov, keď si vzal ženu Juditu, dceru Berejhetejského a Bazematu, dceru Eliska. Boli horkosťou ducha Izákovi aj Rebeke. Si to predstav. Na čo to všetko bolo? A dokonce Rebeka dostala z toho takú depresiu, úplne vážnu depresiu. Ešte raz tu je, že na čom je život. Aha. 27, 46. Rebeka povedala Izákovi, proti mi se mi život pre hetové dcery. Jestli si aj Jákob vezme ženu z dcer hetových, ako sú tieto, na čom je život. Vážne konštatovanie. Takže chcem povedať asi to. Chcem položiť otázku. Oplatí sa urobiť všetko preto, aby sme hodnoty odovzdali svojim deťom? Oplatí sa. Oplatí sa na to pozerať bdelým okom odmala. Oplatí sa za to modliť, robiť duchovný boj. Nech dobre, asi to poviem. Dúfam, že po tejto kázni rodiny ozdravejú. Aj to chcem povedať, že ak nie si ženatý alebo vydatá, prajem ti, verím tomu, že v roku 2012 napríklad sa môžeš oženiť alebo vydať, že? To je jedna z vecí. Druhá vec je, aj keď nie, tvoj život je hodnotný. Aj nejaké ženy sú tu, povedzme, ktoré sú sami a vychovávajú deti. Tak isto. A dokonce by som povedal ešte viac. Samozrejme, potom žena veľmi lipne na tom dieťati. Veľmi ti prajem, aby dieťa zachovalo vieru, zachovalo konzervatívne hodnoty. Prajem ti, aby si vedel niečo deťom odovzdať, to znamená majetok, vzdelanie, výchovu, vieru, pobožnosť. Potom sa dostaneme k tým duchovným vecem, ako napríklad pomazanie. Ale keď sa pozrieš do 1. Timoteovi 3, tak zistíš paradoxne jednu vec. Na to, aby niekto bol duchovný človek, tak není tam požiadavka pomazanie, ale to, či má dom sporiadaný. Či má dom, keď je dom sporiadaný, potom Boh dá pomazanie, to už není problém. Ale čo s tým, keď je pomazanie a není výchova? Další veci. Niektorí z vás máte neveriacich manželov, manželky a deti, nechodí s pánom. Netrapte sa, ja to nehovorím na to, aby som sa niekomu vysmial. Ja hovorím o tom, že všetci dokopy musíme pozvihnúť túto standardu, ktorá je, lebo o tom je život. Keď budeš starší, tak to pochopíš, že to není iba o tvojej generácii. Je to o tom, ako tie tvoje ratolesti dopadnú. Keď napríklad vidíš, že dieťa sa trápi v manželstve, tak je zaujímavé, ono to znáši lepšie, lebo ešte má v sebe silu a hormóny, ale rodič je z toho nešťastný. Preto Rebeka povedala, že na čom je život, lebo toto skutečne je tvoj život. To je to, čo po tebe ostalo, aj to, čo sme čítali v Žalmoch 127-128, že synovia sú ako strely, ktoré sú v našom túli, a sú pokračovaním nášho života. A to som ešte nehovoril o tých deťach, ktorí budú kazatelia, ktorí budú pomazaní, ktorí budú vyháňať démonov lepšie ako my, ale bez tohto základu je to úplne vylúčené. Robte preto všetko. Ženy, ktoré máte, ste samé vychovávať tie deti, máte dvojnásobnú zodpovednosť. Vy sa musíte modliť za tie deti, tí, ktoré ste vydaté. Mužovia, tu sme u povinnosti mužov. Muž to musí vybojovať. Muž musí konať duchovný boj. Musí zavezovať všetky tie ťarchy, tie neúspechy, ktoré sú. A rozvazovať, osvobozovať stále cestu dopredu. Získavať financie, získavať pomazanie, získavať životný priestor. A žena všetko toto má chrániť a budovať. Povedzte budovať. No a keď sa to nepovie na hlas, tak ľudia ani nevedia.
Povedia, ale taká je pekná, taká milá, taká milá ženština. A to, že je není normálna, že rozhazuje peniaze, neupratuje, to už není dôležité. Je to dôležité velice. Čiže nech sú požehnané tie ženy, ktoré budujú dom, tí mužovia, ktorí investujú svoju silu, svoju energiu preto, aby vedeli odezdať ďalším generáciám. Čiže cieľ. Požehnané manželstvo. Nie to, znovu to opakujem, nie je to hormonálne. Všetci se berú na základe hormonov. Idú na diskotéku a tak ako Ezau zoberú si tú najhoršiu. Alebo sú nastartované ich hodnoty. Napríklad keď mladý chlapec jde na diskotéku, tak v partii chce nejako vyzerať, ne? Tak se začne predvádzať. Teraz hovorím o neveriacích, začne se predvádzať. Koľko vypije, koľko urobí napríklad, sedne na auto opitý, ide veľkou rýchlosťou a zrovna tak sú tam devčatá, ktoré sú výraznejšie, ktoré sú menej výraznejšie. Čiže tá najhoršia bude v partii akceptovaná a Magor si zobere práve túto. A potom se čuduje, ale však to takáto bola, taký to bol lov. Tak mne všetci závideli a potom se všetci smejú. Nech je to daleko od nás, přátelé.